myšlienky sú rozbité, črepy a všetko je to OK, pokiaľ to neskončí rozbitou tvárou o ten betón. Občas fakt nevládzem, nevidím podnety tých slepcov. Názory bláznou ma nemotivujú, no kazia dušu leprou. Rozpadám sa kúsky, mňa sú unášané vetrom. Sranda, že práve vďaka tomu som free jak tento shit. A všetko, čo som napísal, kým nezdan, ja to práve preto. Som úprimný jak Otis, píšem svoj život vo Worde a pritom pálim tony. Sík. Som pokorný jak Henry, keď raz nebudem, tak prosím, podpál moje veci. Som na dne, veď mám 120 kg, friendzone ako nikto, cesty dlhé jak Neo. Život tak veľmi rozhádzaný, mením názor každý deň, vďaka tomu som free. Alebo možno nie som, riešim tie pohľady ľudí, ako keby som nevedel, že som úplne iný. A už nechcem to riešiť, sme nedokonali a jebe ma, že sa tvária jak bez chyb. Sú besní, naháňajú senzácie jak bulvár. Sme pod kamerou, ktorá však skresluje tak ako kurva. Zhruba 7 rokov seriem na rap, nikdy som z toho nemal prachy. Preto som úprimný jak Otis, píšem svoj život vo Worde a pritom pálim tony. Sík. Som pokorný jak Henry, keď raz nebudem, tak prosím, podpál moje veci. Som na dne, veď mám 120 kg, friendzone ako nikto, cesty dlhé jak Neo. Život tak veľmi rozhádzaný, mením názor každý deň, vďaka tomu som free. Vďaka tomu som free. Vďaka tomu som free. Royal G.